Slová roka 2025. Nekrológ internetu, ktorý stále dýchame. Slová roka majú pomenovať ducha doby. Tie za rok 2025 ho skôr diagnostikujú. Únava, hnev, digitálny odpad, vzťahy, ktoré neexistujú. A číslo, ktoré znamená nič. Oxford hovorí, že rok 2025 je o otázke, kým vlastne sme, online aj offline. Problém je, že odpoveď už nikoho nebaví. Glassdoor vybral slovo únava. Ľudia sú vyčerpaní z práce, z hľadania práce, zo správ, z neustálej zmeny. 78% priznáva, že správy im vysávajú energiu. Nie preto, že by boli zlé, ale preto, že sú nekonečné. A pracovný trh? Zamrznutý. Kto má miesto, drží ho. Kto ho nemá, čaká a čaká a čaká. Collins Dictionary hovorí o vibe codingu. Už ani nepíšeme kód, len želania. AI robí prácu, človek robí dojem, že jej rozumie. Produktivita rastie, istota mizne. Oxford vybral rage bait. Obsah, ktorý nemá zmysel, len cieľ. Nahnevať ťa, prinútiť reagovať. Pretože hnev je dnes najspoľahlivejší zdroj engagementu. Nie pravda, nie kvalita. Hnev. Cambridge Dictionary zvolil parasociálny. Vzťahy s ľuďmi, ktorí ťa nepoznajú. A čoraz častejšie so strojmi, ktoré len predstierajú, že ťa poznajú. Citová blízkosť bez rizika a bez reality. Austrálčania to pomenovali najpresnejšie. AI slop, digitálny šum, texty, maily, články, ktoré nikto nechcel, nikto nepotreboval a ktoré len zaplňajú priestor, kde kedysi bola myšlienka. A napokon Dictionary.com vybral číslo 67, nie je výborné, nie je zlé, len presne tak dnes hodnotíme svet, ktorý nás nikdy nenechá vypnúť. Internet v roku 2025 nie je miesto, je to stav. A my sme v ňom unavení, podráždení a podivne neschopní odísť.